Jedna pozitívna vec pre mňa, že tu je toľko chlapov, lebo ja väčšinou som na tej škole niekde a je 200 žien. Ešte viac sa zamerať na to, čo chcú tí ľudia, nie čo chcem ja. V podstate a super je to, že vidím, že sa tie projekty dajú zrealizovať, že títo ľudia, čo tu sedia, tak v podstate, že majú s tým skúsenosti a vidím, že to ide, takže treba ísť do toho. Vždy ma tak nainšpirujú aj tí mladší. Aj, že do toho, do tých všetkých vedomostí, čo už človek poškolí a som pochodila vždy ešte niečo nové a také praktické, že som si uvedomila, že tú participáciu ešte trošku inak a aj tú spätnú väzbu. No vďaka nadácii pre deti Slovenska sa nám podarilo rozbehnúť jeden krásny projekt, ktorý sa volá Pešo do školy. Je taký trend dnes, že strašne veľa detí vozia rodičia na autách a odráža sa to na situácii z predškolských priestorov. Prvé presuny do školy sa vnesli v znamení veľkej takej radosti, spokojnosti. Deti sa pri obyčajnom presune dokázali zabávať, čo je hlavné, že sa dokázali porozprávať. Obrovskými výhodami projektu sú práve ich zrealizovateľnosť. Myšlienku založiť taký malý bežkársky rodinný klub mal môj manžel. A vyplynulo to z toho, že sme sa začali ako rodiny stretávať v telocvični a začali sme klásť dôraz na to, aby sa stretávali rodiny spoločne. Čiže nie len niekto, nejaký človek ako učiteľ s deťmi, ale spolu otec, mama a deti. Aby deti videli športovať aj svojich otcov a videli, ako sa aj dokážu otcovia iní venovať svojim deťom a tak motivovali tých ostatných otcov byť a tráviť čas s deťmi. Bežky sú nenáročné, sú lacné, vieme sa dopraviť na miesta, kde môžeme vlastne zadarmo prejsť kus cesty a nie sme závislí od vlekov, lebo vlastne to zjazdové lyžovanie sa veľmi preferuje aj na Orave, ale na druhej strane nie každá rodina na to má, zvlášť rodina, ktorá má viac detí alebo rodina bez otca, alebo kde proste tá rodina nefunguje jedným nejakým spôsobom. A chceli sme aj tieto rodiny vtiahnuť. Vďaka tomu, že sme sa stretávali s rodinami, ktoré už majú odrastené deti a možno sú aj finančne stabilnejšie, sa nám podarilo docieliť to, že i v prípade, že nebolo dostatok snehu tam, kde bývame, sme sa dokázali dopraviť na rôzne miesta a tie rodiny tým, že už majú čas, nám pomáhali vlastne tak, že obúvali deti, motivovali ich, kráčali spolu s tými deťmi a pomáhali možno rodine, ktorá má 4-5 deti, aby sa tie deti rozložili medzi viacerých dospelých a mali ako keby dozor. Idú preto, že chcú a nie preto, že z toho dačo bude. Čo som vynechal a nechal som si to teraz na neskôr, sú vlastne tie základné hodnoty parkouru alebo myšlienky, ktorými sa parkouristi riadia. To prvo je buď silný, aby si bol užitočný. V podstate každý bystrický parkourista má na ruke taký náramok, kde to má napísané. Je to kvôli tomu, aby to mal stále na očiach, že to, že niečo vie, neznamená, že teraz ide sa s tým predvádzať, že je lepší ako ostatní, ale mal by to využívať na dobré veci, čiže mal by skôr pomáhať tým, ktorí to potrebujú. Sú tam aj väčší, aj menší. V podstate na naše tréningy chodia ľudia od 7 do 30 rokov a aj tým, že nesúťažíme, neporovnávame sa, tak tí ľudia spolu dokážu vychádzať. V podstate hovorím, že parkour je taký univerzálny jazyk. Nie len to fyzické prekonávanie prekážok, ale hlavne to psychické, keď jednoducho stojíme mimo svojej komfortnej zóny a to nám zväčšuje to zdravé sebavedomie, ktoré nás dokáže posunúť ďalej v živote. Potom každé dieťa postupne je vystavované nejakým úlohám, ktoré musí zvládnuť, riešiť a tak. Určite nechcete po ročnom, dvojročnom dieťati, aby ovládalo násobilku alebo odšprintovalo niečo alebo tak. Čiže kladiete mu ako jeho veku aj primerane náročné úlohy. Stále tu stretnem mladých ľudí alebo zabalených ľudí, ktorí chcú meniť
detské životy k lepšiemu a to je veľká vďaka vám a držím vám prsty, nech sa vám darí vo vašich prácach.